za nami do parku. Sami dobrí ľudia sa tu zídu. Príď za nami do parku. Postaráme sa o zábavu. A keď aj tvoji kamaráti prídu, strávime spolu peknú chvíľu. Ahojte, v mene pesničkárskej komunity Folky vás chcem pozvať na Dobrý trh, ktorý sa koná 23. apríla tu v parku na Jakubovom námestí, takže neváhajte a príďte. Na Dobrom trhu vám zahrajú Chris Ellis, Graham Mark, Ado Juráček, Katarína Palubová a Be Well.